6 сентября в Баффало прошел матч Кубка Канады 1984 года. В том матче встречались сборные США и Чехословакии. Это был первый и единственный матч на территории Соединенных Штатов Америки. Сборная Чехословакии в своем первом матче уступила сборной Советского Союза со счетом 0-3, а во второй игре сенсационно сыграла в ничью против сборной ФРГ. Американцы же в своем первом матче не оставили шансов шведам, обыграв их 7-1, во второй игре сыграли в ничью 4-4 со звездной сборной Канады. Housley. 2 na 1. Lukáč, Calder. Není to gól. Všechno vyřešil. Ani Neil Broughton neuspěl, Calder. U něho Langway, který má obrovskou sílu v pažích. Eriksson. Pozor, a je to gól. Gól, jehož autorem je Neil Broughton. Prohráváme 0-1 v 6. minutě první třetiny. Vidíte, říkal jsem, Langway má obrovskou sílu v pažích, přece jenom na Calderovi vybojoval kotouč. Eriksson, na poprvé se mu nepovedla přihrávka, na podruhé ano, tam zůstal úplně nekrytý. Aaron Broughton, podařilo se mu ještě najít Neila Broughtona, který byl před brankou a ten zasunul za Haškova záda. Cestovali z hotela sem do haly, panovala potrebná bojová nálada Kadlec. Lukáčová strela, tentoraz mal Baraso obrovské šťastie. Musil v súboji obráncom Chiliosom. Liba. Gól! Gól a jeho autorom s najväčšou pravdepodobnosťou, alebo určite Vincent Lukáč. Bola to trošku situácia, ktorá prekvapila našich chlapcov pred súperovou bránou. Liba sa zmocnil odrazeného puku, ešte raz to uvidíme. Tu sa srdnato bojovalo, Kadlec vystrelil a Kadlec tú dobre mienenú strelu smeroval na Libu, ten si puk zachytil, prihral Lukáčovi a Lukáč dobre namieril do ľavého horného rohu Barasovej brány. 14. minúta úvodnej tretiny, zásluhou Vincenta Lukáča 1. Už je to veselšie pre našich chlapcov. Růžička, Housley, Broughton, Eriksson. Růžička, Housley, Neil Broughton, Ramsey. Naši reprezentanti hrají obětavě, padají do střel. Christian, Brook, Langway, Christian, vynikajícím způsobem Hašek. Carpenter, Chilios a my, Rosol 3 na 1. Hrdina, to by měl být gól, Klíma. Tak ne. Svozil. Liba. Staviania, Lukáč. Opět 3 na 1. Dobrá Lukáčova střela. Liba už se ke kotouči nedostal. Housley. To byl Housley a po něm Loughton, který doráží vyražený kotouč Haškem za jeho záda. To znamená 6. minuta druhé třetiny, 2-1 pro Spojené státy. Ještě jednou se díváme. Střela a Loughton zůstal nikým nekrytý. Naše obranná dvojice trochu zaspala před brankářem, podívejte se. Kadlec se snažil chytit střelu na vlastní tělo.
Hašek v poslední chvíli jenom vyrazil před sebe a hráč s číslem 98 Lawton přivádí Spojené státy do vedení 2-1. A byl to Olčík, který se málem zapsal do listiny střelců. Naše obrana v tuto chvíli jakoby trochu dezorientovaná. Tady je Brian Lawton. Neil Broughton, autor prvého gólu, tento raz sa takisto dostal do dobrej šance, ale Američania pozorne strážia modrú v trojici minimálne a tá dvojica, ktorá ostáva, sa vysúva hlboko do nášho obranného pásma. Sú veľmi aktívni v obranej činnosti. Robí nám to starosti, ale získavame puk, do šance sa môžeme dostať, už je po ňom. Škoda tohoto momentu v 14. minúte. Chyby súpera treba vedieť využiť. To je jeden zo základov úspechu. Zrušenie hľadisku po akcii pred našou bránou. Ešte to trvá a dostávame gól. V 14. minúte druhej tretiny. Jeho autorom Lawton. Dostal sa k puku, tak povediac, ako slepé kura k zrnu, ale čo už na tom toto konštatovanie zmení. Najskôr to bolo veľmi nebezpečné. Puk sa však po niekoľkých stranách dostal za našu bránu odtiaľ na úplne voľného Lawtona, ktorý mal dobrú streleckú pozíciu a prekonal nášho brankára po tretí raz. Uvíra. Příležitost. Měl ji Lála, ale všechno vyřešil Barrasso. Mark Johnson. Trotier. Johnson vystrelil tvrdo a nebezpečne. Našťastie nepresne. 16. minúta záverečnej tretiny. Langley. Hádam teraz Vincent Lukáč. Áno, výborne Vinco. Super urobil chybu a my sme túto chybu využili. Jednoduchá, hokejová, dalo by sa povedať učebnicová matematika. Alebo veda. Tu je pohľad zozadu na našu akciu. Jedna prihrávka, hráč vo voľnom priestore, ani sa to inak napokon skončiť nemôže ako našim úspechom v tomto prípade Vincent Lukáč, strelec nášho druhého gólu v dnešnom stretnutí v 16. minúte záverečnej tretiny. Z americkej striedačky prišiel prvý útok, vedený Neilom Broughtonom. Aj to bolo šťastie. Neil Broughton, Carpenter alebo Neil Broughton. Potrebovali by sme v rozohrávke Spojených štátov chybu zmocnica puku. Teraz to prišlo. Liba, proti nemu Langley. Dobre prihral Vincovi. Vinco! Lenže niekedy je neskoro za 2 minúty chcieť napraviť alebo opraviť to, čo sa postupne kazilo v predchádzajúcich 58 či 48 minútach streleckej tabuľky. A je našim, ako som už hovoril, najlepším strelcom na tomto turnaji. Dal 3 góly celkové v reprezentácii už 58. A ten 59. ten by nám urobil dnes obrovskú radosť. Oddychový čas uplynul, 19 sekúnd do konca stretnutia. Prehrávame so Spojenými štátmi americkými. Buffalo 2-3. Super má šancu. Neil Broughton. Mark Johnson zakončoval po tom, čo sa Trotierovi nepodarilo prekonať nášho dnes dobre chytajúceho brankára.
Zápas sa končí. Československo, Spojené štáty americké 2-3 po tretinách 1-1, 0-2 a 1-0.